22. mája 2007 sa konalo v zasadačke Spoločenského domu v Štrbe verejné prerokovanie navrhovanej činnosti modernizácia železničnej trate Žilina-Košice, ktorá spočíva v prestavbe železničnej dopravnej cesty za účelom zlepšenia jej vybavenosti a použiteľnosti, zabudovaním moderných a progresívnych prvkov a tým zlepšenia jej parametrov. Železnice Slovenskej republiky na základe medzinárodných dohôd pristúpili k modernizácii železničnej trate v úseku od Trnavy až po železničnú stanicu Čierna nad Tisou, ktorá je súčasťou 5. paneurópskeho koridoru. Modernizácia spočíva hlavne v zmene rýchlosti na 160 km za hodinu. Modernizácia znamená, vlastne ako spomínala kolegyňa pred chvíľou, zvýšenie rýchlosti na 160 km za hodinu bez rýchlostných skokov. To znamená, že traťová rýchlosť by nemala klesnúť o viac ako 20 km za hodinu. Čo sa týka samotného obyvateľstva, tak práve v Štrbe rozhodujúce bude zmena polohy stanice, železničnej stanice Štrba. Nakoľko modernizovaná trať nemohla prechádzať cez terajšiu stanicu Štrba, je navrhnuté vybudovanie novej železničnej stanice, a to v polohe poníže terajšej zastávky Štrba. S tým, že pôvodná železničná stanica Štrba by bola zapojená predĺžením Ozubnicovej dráhy do terajšej zastávky Štrba. Čo sa týka samotnej stanice, tak tá bude navrhnutá pre zastavovanie rýchlikov. To znamená, že nástupišťa budú mať dĺžku 400 metrov a budú vo veľkej miere prekryté. Prístupy na nástupišťa budú zabezpečené tak, aby sa bez prechodu cestujúcich cez samotnú železničnú tráť dostali cestujúci na jednotlivé nástupišťa. To znamená, v železničnej stanice Štrba to bude nadchod, ktorý bude potom ďalej pokračovať do zastávky Štrba, tak aby bola prepojená nová stanica Štrba so zastávkou Ozubnicovej dráhy. Čo sa týka samotného obyvateľstva, tak modernizácia železničnej trate prinesie ďalšie výhody. Bude to zrušenie všetkých úrovňových priecestí, pretože pri rýchlosti 160 km za hodinu už na trati nesmú byť úrovňové priecestia. Ďalej to bude vybudovanie protihlukových bariér, ktoré zabezpečia zvýšenú kvalitu života obyvateľstva, nakoľko dojde ku zníženiu hlučnosti. A k tomuto zníženiu hlučnosti dojde aj samotnou modernizáciou železničného zvršku, pretože budú použité progresívne prvky pre modernizované trate. A snáď, čo je menej priaznivé pre obyvateľstvo, je pri zvýšenej rýchlosti dojde k novým záberom pozemkov, pretože trať nebude prechádzať v pôvodnom koridore, ale bude navrhnutá na novom telese. V traťovom úseku Východná Svit dôjde teda k rozhodujúcej zmene v celom posudzovanom úseku trate, a to je obchádzka terajšej železničnej stanice Štrba tunelom južne od súčasnej stanice a vybudovanie novej stanice Štrba. Za účelom zachovania jednej zo vstupných brán do Vysokých Tatier bude terajšia železničná trať využitá na vybudovanie predĺženia Ozubnicovej dráhy z terajšej stanice Štrba v Tatranskej Štrbe do súčasnej zastávky Štrba, kde bude zabezpečené prepojenie novej železničnej stanice Štrba s takto vzniknutou zastávkou Ozubnicovej dráhy. Najprv bude ukončené posudzovanie vplyvov na životné prostredie, kde Ministerstvo životného prostredia vydá záverečné stanovisko a vyberie doporučený variant. Potom bude spracovanie ďalších stupňov projektovej dokumentácie, teda dokumentácia pre územné rozhodnutie, pre stavebné povolenie, dokumentácia pre realizáciu stavby a následne dokumentácia pre výber zhotoviteľa stavby. Predpokladáme, že stavba by mohla byť začať realizovaná do roku 2012. A na záver niekoľko fotodokumentačných záberov železničnej trate. Toto je pohľad na východ, lokalita za Kolombiarkom. V tomto mieste sa navrhovaná trať odpája smerom vpravo od pôvodnej v záujme vyrovnania oblúku. Pohľad zo Štrby na východ, malý smerový oblúk pôvodnej trate bude vyrovnaný novým vedením trasy tunelom. Je to pohľad na navrhované umiestnenie západného portálu tunela Kamenec s dĺžkou 1190 metrov. Toto je lokalita trate medzi Štrbou a Tatranskou Štrbou. V tomto mieste je navrhovaná trať vedená takmer kolmo na súčasnú trať dvojrúrovým tunelom s názvom Štrba. Táto trať bude prebudovaná na Ozubnicovú železnicu vedúcu z Tatier do zastávky Štrba.